Takže mojou hlavnou ambíciou nebolo, že začať podnikať, ale chcela som riešiť určitý problém. A tým problémom bolo, že som videla, že mladí ľudia, ktorí sú motivovaní pracovať, zažívať nové dobrodružstvá, podieľať sa na zaujímavých projektoch, častokrát sú odmietaní, pretože nemajú dostatočné skúsenosti už počas štúdia. Hlavným predmetom našej činnosti máme webový portál, kde zhromažďujeme najlepšie príležitosti pre mladých ľudí na uplatnenie a prepájame akademický svet so svetom praxe. Takže vlastne našou hlavnou činnosťou je správať tento webový portál, vyhľadávať dobré príležitosti pre mladých ľudí. Takým hlavným impulzom bolo, že ja som mala možnosť veľmi veľa zažiť počas svojej mladosti aj doteraz a veľmi som to chcela predať proste tým ďalším mladým ľuďom. Ja som mala veľa možností cestovať, uplatniť sa, stážovať, byť na rôznych zaujímavých projektoch a pre mňa bolo hlavné, že keď vidím takýchto mladých ľudí, ktorí takisto chcú niečo takéto zažiť, tak mi to nedá proste sa tomu nevenovať a venovať sa proste aj týmto mladým ľuďom. Takže hlavným pozitívnym dopadom je to, že riešime otázku zamestnanosti mladých ľudí. To znamená, že prepájame firmy so školami. Naše také hlavné pozitívne dopady sú to, že mladí ľudia získavajú prax, že máme veľa partnerských organizácií, veľa partnerských škôl, ktoré majú zväčša naše služby úplne zdarma. Keďže mne veľmi ležia na srdci mladí ľudia zo všetkých regiónov Slovenska, nie je to len z Bratislavy, chcela by som jednoducho túto výhru získať preto, aby sme sa mohli posunúť aj do menších miest.